Už je ráno. Tak, čo budem dneska robiť? No, tak. Idem sa naraňajkovať. Už viem, čo idem urobiť. Idem sa pozrieť, ako... No, čo sa robí vonku. To je dobrý nápad. Úplne super. Ale najprv odložím. Dobre. Takže ideme sa pozrieť. Takže som vonku. Jej, takto to tu vyzerá. Je krásna dúha. Jej. Nádherná dúha. Ale za to zima. Idem domov. Krásna dúha. Tak ja idem domov. Za to riadna kosa. Tak už sa pomaly stmieva. Idem si dať večeru. Som tam bola ale riadne dlho. 3 hodiny mi to tam trvalo. No idem si urobiť predsa tie raňajky. Či vlastne večeru. No. Fajná večera. Väčšinou viem aj obed, ale tak obed o 6. večer, to je tak trochu neskoro. Teraz čo tu? No tak ja si idem spať. Som taká unavená, bolia ma strašne nohy.